Takže koniec je krásne, uvidíte zástavy, samozrejme dnes sú krásne na Zorovský, takže ďakujeme za to. Niekedy treba za tú krásu podatovať. Za ním ide jedno vozidlo, ktoré používal známy muž, generál Patton, a vozidlo Airflow, ale my sa opýtame majiteľa, on nám tomu povie veľmi bližšie trošku informácie, takže generál Patton, vidíte tri hviezdičky, ešte keď mal tri hviezdičky, používal toto vozidlo. Majiteľ nám tu trošku pristaví a povie nám, že čo to je za vozidlo. Tak Peter, čo to máš? Je to Packard 120 z roku 38, používal ho generál Patton do roku 43. Realita bola, že nemal vojaka, šoféra, ale vojačku. Tak ty máš od vojačky ďaleko, ale veľmi pekne máš vozidlo, ďakujeme ti pekne. Takže ešte jeden Jeep Willys. A tak toto je Ford, lebo ty sa pozrieť na neho. Takže to je veľmi pekný Ford. Vidíte, že tieto vozidlá boli vyzbrojené rôznymi zbraňami. Vlado, na pravej strane vidíte, teda na pravej strane vidíte držiak na zbraň. Je tam momentálne dážnik, tu ambulancia. Haló? Was für eine Schönheit hast du hier? Es ist ein Dodge WC 64 Knockdown, wo man die Ambulanzkabine zusammenklappen kann, um in der DC-3 Transporter einzuladen. Tak to ste počuli veľmi krátko, toto je ambulancia. Teraz vidíte jedno zaujímavé vozidlo. V rámci Lend-Lease-u dodávaná do Sovietského svezu a po vojne Sovietský svez vyvinul takéto vozidlo, bol to GAZ 46, ale ja sa opýtam majiteľa, čo na to hovorí, čo to máš za krasavca? Niekoľko rokov reparovaný, asi 60. roky, 10 rokov stal garáži celý hrdzavý, dneska je aký. Tak to ti k tomu gratulujem, naozaj je to pekné vozidlo, vidíte 4x4, celé ústrojenstvo, ktoré sme zažili za socializmu, je to jedna krásna ukážka vozidla, vidím na originál značka, sú veľmi pekne zrekonštruované a veľmi jedno Lend-Lease-ové vozidlo a bol by som rád, keby si nám k tomu niečo povedal pekného. Takže tohle auto, v tohle markírovce, jak vidíte, tak přes Vídeň, Brno a po kapitulaci Německa pokračovalo. Pěkně se vylodilo s Leclerkem, se Svobodnýma Francouzema, osvobodilo Paříž a potom pokračovalo dále do Německa. Bylo až do roku 1991 ve francouzské armádě v domobraně a potom bylo prodáno do Belgie, kde jsme ho získali. Ďakujem pekne. Vidíte, je tu vyzbrojené dekťarevom gulometom. Je to vozidlo 60 a 70 rokov. Takže tu vidíme ďalšie navíjak vpredu. Vidíte, to sú dosť také doplnky, ktoré nemali všetky tie vozidlá. 6,2 mm. Veľmi pekný príklad z toho, jak americká technika spolu so sovietskou spolupôsobí. Ľudská brzda. Teraz vidíte nemecké vozidlo. Nemecké vozidlo Sonderkraftfahrzeug 222. To bol kopia, je dodatočne postavené a je to jednak krásny príklad. Trvalo postaviť tohle vozidlo 3 roky, 3 roky to stáhneli podklady, materiály a vozidlo sa snaží na to robiť čo najviernejšiu predlohu. To znamená funkční kanón, funkční kulomet a funkční řidiče osádka. Takže toto je všetko funkčné na tom vozidle a ten kulomet aj ten kanón, myslím si, že ešte dneska v akcii uvidíte. A kouše, jak hovorí majiteľ, takže toľko, poďme ďalej. No teraz vidíte jedného absolútneho krasavca. Tuto vozidlo. Ten zabíja už len hľukom, čo odišiel. Tu vidíte jedného absolútneho krasavca, to je vozidlo FAMO. Tie vozidlá, ktoré sú postavené tam, majú ťažnú silu 1 tonu, toto má ťažnú silu 18 ton. Týchto vozidiel bolo vyrobených 2500 kusov a vlastne toto vozidlo dokáže potiahnuť 18 ton. Špeciálny kanón ťahalo za sebou. Toto vyrábala firma FAMO, bolo to vyrábané pre nemeckú armádu.
FAMO, vyrábalo sa to v Breslau. Bolo to vozidlo, ktoré malo 10,2 litrový motor Maybach. Vidíte vpredu na štítku, je FAMO napísané, konec koncov si to môžete aj prečítať. A naozaj vám doporučujem, aby ste sa pozreli na to vozidlo bližšie, keď bude vystavené, vzhľadom na to, že týchto vozidiel zostalo na svete možno 15 kusov a jeden z týchto kusov nás navštívil. Je to naozaj veľmi, veľmi unikátne vozidlo. A ešte chcem vám ukázať, jak za ním stojí kanón. Je to nemecký kanón, 150 mm. Je to vozidlo, ktoré svojimi rozmermi ohúri absolútne. Treba povedať, že nie je tam ešte originál motor, vzhľadom na fakt, že ten motor sa veľmi ťažko zháňa. Ale je to naozaj jedno veľké, krásne vozidlo. Čo nám povie majiteľ? Áno, majiteľ. Čo nám tomu povie? Tak já se majitel nejsem, ale zážitek je to na celý rok potom, točit tady z jiného. Tak to je krása a dneska se nám podarila absolutně unikátna věc, že ťaháme za sebou kanón, takýto komplet, takto to vyžeralo za druhé světové vojny. Takto chodili vozidla, vidíte kanón, gumové obruče, jedna fantastická věc, toto je to naozaj zážitek, ďakujem ti. Sledujte tě pásky, sledujte. Vozidlo bolo stredné vozidlo na presun ľudí, malo to 750 cm kubických, malo to náhod na vonkajšiu, teda na tú sajtku a bolo to, sa to spúšťalo páto. Vozidla KDF 82. To je veľmi zaujímavé vozidlo. To KDF sa viaže v jednej skratke, ktorá hovorí Kraftfreundschaft. To bolo, že ľudia majú získavajú silu cez priateľstvo. To bol taký systém pred vojnou, ktorý vymyslel Hitler. Za druhé svetové vojny Nemci zabrali fabriky. Toto sa premenovalo na Tatra Lindhofe, nemeckú armádu a bolo veľmi obľúbené, pretože síce malý boxer motor, ale fantastický má fantastický spoľahlivý. Vyvalím našeho kamaráta. Vidím, že si zase poviem niekde v tej lebo nejaké papadio tu budú vám. Jedná sa o model BMW R71 vyrábaný ešte pred vojnou. Používala ho nemecká armáda. Takže to je veľmi pekne vyzbrojený doplňkami. Tá R71 nemala náhod na vonkajšie koleso, čiže mala trošku horšiu priechodnosť, ale veľmi pekné vozidlo. Ďakujeme. A trošku sa opýtal majiteľa, že čo mi povie tej nožičky. Toto je Elektra, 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 Pozri, vieria na mňa, bola na mňa, ja som mňa prišiel. Preskúme vozidlo, keď som si motorým kanónom vypadl, že som mňa. No, vážení priatelia, tu vidíte, na to všetko sa dala použiť. Petriec. Dedo vie, ako uspávať deti. Kandia, mene kruce Frage Haber. Was ist hier ein bisschen nachgebaut? Nachgebaut wurde für die Wüste, das Sandreifen in etwa. Ach, ich habe da die Dinge gelassen.